Ahojte všetci, dneska sa spolu pozrieme na ďalší kúsok od značky Thorens. Na tento sme teda poriadne dlho čakali a jedná sa o nový fonopredzzosilňovač Thorens MC1600 pre aj MC prenosky. Poďme si ho teraz spolu rozbaliť. Vo vnútri teda máme užívateľský manuál. Ďalej je tu taký ťaháčik s tabulkami, pomocou ktorých si na spodnej strane donastavíme fono pre akúkoľvek prenosku. No a posledná a najdôležitejšia vec celého balenia je samostatné fono, ale ešte predtým tu máme základný napájací kábel, ktorý však v serióznych zostavách určite odporúčame vymeniť za nejaký lepší, napríklad od značky Wireworld. Tak, a teraz sa dostávame k samotnému predzosilňovaču, ktorý nie je z tých najmenších, dokonca je aj relatívne ťažký. Tak, pekne si ho tu položíme. Predzosilňovač máme zabalený v takejto peknej taštičke. Poďme si ju teda teraz dať dole, aby sme sa pozreli už konečne, ako vyzerá. Špeciálne nízkorezonančné šasy predzosilňovača MC1600 sa vyrába v takejto elegantnej matnej čiernej farbe. Predok je relatívne minimalistický, nachádza sa tam len podsvietené logo spoločnosti Thorens a indikačná LED diódka, že je predzosilňovač zapnutý, ktorá dokonca funguje aj ako indikátor, že predzosilňovač sa dostáva do bodu preťaženia. Po bočných stranách šasy je takéto jemné dizajnové rebrovanie. Poďme sa teraz ale pozrieť na to podstatnejšie a čo sa nachádza vzadu. Na zadnej strane predzosilňovača MC1600 teda nájdeme hlavný vypínač, vstup pre napájací kábel, potom je tu koliesko, ktorým si môžete na prednej strane podsvietenie toho loga Thorens znížiť alebo zvýšiť, a ďalej tu máme jeden pár RCA vstupných konektorov, jeden pár XLR vstupných konektorov, uzemňovací kolík, no a potom už len jeden pár výstupných RCA konektorov a takisto jeden pár výstupných XLR konektorov. Nová MC1600 od Thorensu prichádza ako dual mono high-endový fonopredzzosilňovač, čo znamená, že spracovanie signálu pre oba kanály je vo vnútri striktne oddelené. Vďaka tomu sa výrazne znižuje šum, presluch kanálov, zlepšuje sa stereo obraz a zvuk tak môže viacej dýchať. Vďaka tomu, že na zadnej strane ponúka RCA aj XLR konektory, naplno pri ňom využijete aj kvalitné MC prenosky pri high-endových gramofónových zostavách. Jeho najväčšou výhodou však je možnosť do nastavenia a presného vyladenia pre konkrétny model prenosky pomocou prepínačov na spodnej strane. Tie si môžeme teraz ukázať. Ako môžete vidieť, na spodnej strane je možné presne nastaviť samostatne pre každý kanál zisk alebo teda úroveň zosilnenia, zaťažovaciu impedanciu a zaťažovaciu kapacitu ako pre pravý, tak aj pre ľavý kanál. Dokonca je tu ešte aj nastavenie subsonického filtra. Hodnotu jednotlivých nastavení si nemusíte vôbec pamätať, keďže značka Thorens do krabice pribalila takýto pekný ťaháčik, na ktorom si môžete pozrieť, ako treba jednotlivé prepínače nastaviť. A teda zaťažovacia impedancia pre MC prenosky sa dá nastaviť od 20 ohmov v krokoch po 60 až po 1280 a pre prenosky je to už obvyklých 47 kΩ. Ďalej nastavenie zaťažovacej kapacity je možné v krokoch po 50 pikofaradov od hodnoty 50 až po hodnotu 600. A samozrejme, ako som spomínal, je možné meniť aj hodnotu zisku, alebo teda zosilnenia, kde je dostupný rozsah od 32 dB až po 68.
Naviac je tu dostupné ešte aj nastavenie subsonického filtra a ako bonus pre všetkých, ktorým červená farba až tak nereže, si môžete zmeniť aj farbu toho loga na prednom paneli. Tu teraz vidíte, ako všestranne je tento fonopredosilňovač urobený a teda vďaka týmto nastaveniam sa k nemu dá presne vyladiť a dokonale prispôsobiť akákoľvek MC alebo MM prenoska. Z našich skúseností tomuto predosilňovaču najlepšie režú prenosky ako Goldring Ethos, Ethos SE alebo napríklad aj legendárna Ortofon SPU a taktiež aj najnovší model Thorens EMT Tondos z už predstavovaného gramofónu Thorens TD124 Exclusive. Takýto high-endový fonopredosilňovač teda do vašej gramofónovej zostavy prinesie prirodzený otvorený zvuk bez akéhokoľvek zafarbenia a gramofón vám bude hrať naozaj len to, čo je vyrité v drážkach platne. My ho odporúčame ku gramofónom Thorens, napríklad TD1600, 1601, TD124DD alebo najnovší model, ktorý sme teraz dostali na sklad, TD404.